No čusák, lidi, kámo, no ja idem dneska hodnotiť svojho bratra, no a kámo, ja som zvedavá, aké má videá. I shorty, ale videá ma vôbec ani nezaujímajú. Ale ja som zvedavá, že... No dneska proste budeme hodnotiť jeho kanál, to je jedno, hej. A na záver si dáme ešte taneček z mojej hry. Ktorú nepozná tak akože, pardon. No, dobre, začneme s videami. Videa nemá tu vôbec žiadnu takú obrazovku, že si vôbec ju nedal na nej záležať, ale OK. To je, ešte môj brat je dosť malý na to, ne, toto nehovorím, ale shorty, kamo, napríklad, mne sa páčilo strašne toto. Strašne sa mi to páčilo. Lebo on to sám naprogramoval, hej, aspoň tak mi to tvrdil. No a ja som veľmi bola šťastná, lebo konečne si dal na niečím záležať a to je cool. No a pozrieme si tie najstaršie. On povedal, že veľmi chváli toto, ale neviem, čo na tým vidím, ok. Ale viete čo, ja už vám teraz poviem, že akože... Nemoc dačo veľmi pekné. Profilovka, dobrá. Toto tu je cool. Ja ho odoberám, hej, lebo je to môj brácha, hej. Ale nie kvôli tomu, že robím všetko preto, aby ste mu dávali odbery, lajky, všetko, hej. Ale len kvôli tomu, že je to môj brat a chcem mu pomôcť. Lebo my sme dosiahli 413 odoberateľov a som veľmi šťastná a chcem, aby sa to splnilo aj môjmu bratovi. Čiže keby ste chceli, tak kľudne dajte. No a ešte si pozrieme dajaké ešte 2 videá. A to som zvedavá. Wow. No jasne, že natáča toto furt. OK, to on je veľký závislák, OK? Akože, no neviem, ale za mňa cool kanál, hej. Podľa vás mne to už nevadí. Ale veľmi by som bola rada. Čiže nahoďte tam odber a lajky. Neviem, koľko chcem mať odoberateľov. Čiže nahoďte tam odber a lajky. A u ďalšieho videjka zase čus.